Ahojte, ahojte, všetkých srdečne vítam pri tejto unikátnej príležitosti, kde máme vlastne medzinárodný podcast, ktorý budeme robiť s doktorom Ištvánom Kelemenom, ktorý bol taký odvážny a meral cestu až na naše Slovensko, aby nám ukázal aj všetkým ostatným cestu, akým spôsobom sa dá starať o svoj chrup, akým spôsobom vieme zmeniť aj naše myslenie tak, aby sme sa vedeli nastaviť aj možno na také trošku iné možnosti. Možno na také možnosti, ktoré ste ani nečakali, alebo ste teraz o tom prvýkrát počuli. Dokonca ja častokrát počúvam sama o sebe, keď niekomu niečo poviem, že fíha, to som ešte nepočul. No, ale na takúto reakciu som ja zvyknutá. Takže moje meno je Mirka Števková, aromaterapii sa venujem už viac ako 15 rokov. Mnohí z vás ma poznáte, s mnohými komunikujem priebežne a viete, že naozaj tento trojuholník je pre nás veľmi, veľmi dôležitý. A to je trojuholník dýchania, žúvania, prehltania. A bez toho, aby to fungovalo správne, tak jednoducho tie naše orgány nemôžu fungovať takým správnym spôsobom. Keď som pred rokom prvýkrát stretla doktora Ištvána Kelemena na jednej prednáške tu v Bratislave, tak sa mi tak pospájali pucle a veľmi veľa informácií mi tam zapadlo. Začala som k tomu študovať dostupné informácie, ktoré sú a viete, že, alebo možno máte aj vy iné skúsenosti, ale moja skúsenosť je taká, že k informácii o chrupoch sú väčšinou takéto malé knižky, takéto nejaké tenké, že. A pritom je to tak extrémne dôležitá záležitosť. A preto som pozvala na takúto platformu aj doktora Kelemena, aby ste sa o tom dozvedeli viacerí. Mňa nájdete na YouTube, na novo, lebo každý deň môžeme začať na novo a takisto všetky informácie nájdete na www.organická regulácia chrupu.sk a určite si ich povieme aj ďalej. Ale aby ste vedeli, kto je dnešným našim hosťom, takže ja vám ho skrátke predstavím a keď mi posielal informácie o sebe, tiež som veľa vecí nevedela. Ja som si to pre istotu napísala a idem vám to teda prečítať. Doktor Ištván Kelemen pochádza z lekárskej rodiny, kde dominovala klasická západná medicína. On sa však vydal novou cestou a objavil čaro východnej medicíny a tradičnej čínskej medicíny. Ako pôvodný inžinier prešiel jedinečnou cestou od techniky a k holistickým liečebným metódam. Po 14 rokoch neúspešnej tradičnej ortodontálnej liečby, počas ktorej mu vytrhli 4 zdravé zuby, a objavila sa dokonca parodontóza, sa obrátil k rôznym ďalším alternatívnym metódam. Pomocou malého ortodontického prístroja dokázal za necelé 4 roky dosiahnuť dokonalý chrup, vyriešiť svoje problémy s dýchaním a eliminovať časté zápaly prínosových dutín. Inšpirovaný vlastnými výsledkami sa začal následne venovať tradičnej čínskej medicíne. Neskôr objavil metódu dentosofie priamo od Michela Montauda. Michel Montaud je priekopník v oblasti dentosofie, odhaľuje hlboké spojenie medzi zdravím zubov a celkovou harmóniou tela, duše a mysle. Ištván sa učil osobne pod vedením Michela Montauda a osvojil si jeho revolučný prístup, ktorý kombinuje harmonizáciu ústnej dutiny, tela a psychiky. Dnes pomáha ľuďom pochopiť skutočný význam zdravého chrupu a jeho prepojenie s fyzickým a emocionálnym zdravím. Takže vidíte, priatelia, je to niečo úplne nové, kdežto štandardné metódy, na ktoré sme zvyknutí, tak sú väčšinou úplne iné, úplne nápravné. A teraz pýtam doktora Ištvána Kelemena, je tam niečo, čo som zabudla povedať? Čo by ste k sebe ešte dodali? Tak potom mu budem musieť hrnúť aspoň trošku, čo si o ňom povedala. On vie, to sme si diskutovali, ale môžete mu položiť otázku. Aha, rozumiem. István, tehát a kérdés arról szól, ugye, hogy te tudod, hogy mutatott be téged a Mirka, mert hogy ezt megbeszéltétek, hogy mit mondott el, és akkor a kérdés úgy hangzik, hogy van-e még, amit hozzá szeretnél tenni. A mikrofonodat kapcsolt be, kérlek. Mikrofonodat. Trošku rozprávam po slovensky. Én pontosan értettem, amit ő mondott, csak nem tudok helyesen válaszolni még. Že celkom presne som rozumel tomu, čo ona hovorila, len ešte neviem odpovedať. Még nem. Ešte nie. Magamról ennyit akartam elmondani, nekem ez teljesen elég.
O sebe som chcel povedať iba toľko, pre mňa je to úplne postačujúce. Ďakujeme veľmi pekne. Dobre, tak poďme sa teda pozrieť na to, že prečo dentosofia, čo to vlastne dentosofia je. Skúsme to tak v skratke a v jednoduchosti, aby ľudia to vedeli pochopiť. Nézzük meg, hogy mi az a dentosófia, mit is jelent ez a szó. Valahogy egy kicsit röviden és egyszerűen úgy összefoglalni, hogy az emberek megérthessék. Zófia, művészet, dentó, fogak, száj. Tehát Szófia, umenie, dento, zuby, úszna, dutina. Kapu az egészséghez, az olasz könyv címe például, vagy pedig a száj intelligenciája. Ústa sú bránou, mihez az kapu az egészséghez? Igen. Ústa sú bránou k zdraviu, to je názov talianskeho vydania knihy. És a másik, a száj milyen intelligenciája? A szájüreg és a fogak intelligenciája. A druhá taká veta, že inteligencia ústnej dutiny a zubov. Mindenki tudja, hogy minden egyes fog összefügg egy szervvel. Všetci vieme, že každý jeden zub je prepojený na jeden orgán. Ezen kívül Michel Monteau kidolgozta még a fogak olvasatát. Okrem toho Michel Monteau vypracoval ešte aj ako čítať zuby. Első találkozásunkkor megveregette a hátam, belenyúlt a csupasz, mosatlan kezével a szinte könyökig a számba, és elmondta belőle, megnézte az összes fogam, és elmondta az egész életemet. Pri našom prvom stretnutí ma jeho potlapkal po chrbte a s jeho špinavými rukami sa mi začal špárať v ústnej dutine, do ktorej sa ponoril až po lakeť a potom mi vyrozprával môj celý život. Nagyon meglepődtem, de meg kellett állapítsam, hogy jobban ismert, mint a szüleim. Veľmi som sa prekvapil, ale musel som si to uvedomiť, že lepšie ma pozná ako moji rodičia. Azt mondtam, hogy ezt én is megtanulom. A vtedy som povedal, že toto sa naučím aj ja. Rengeteg magyarázatot ad a fogak olvasata. Veľmi veľa vysvetlení dostaneme z toho, ako čítať zuby, z čítania zubov. Még egy dolgot nem szabad elfelejteni. Ešte jednu vec nemôžeme zabudnúť. Ha visszafele megyünk az evolúcióban, ak ideme naspäť v evolúcii, az ember előtt vannak az állatok. Pred človekom sú zvieratá. Állatok előtt a növények. Pred zvieratami rastliny. Mi van a növények előtt? A legelső élő szubstancia. A čo je pred rastlinami? Tá prvá, najprvejšia živá substancia? Nyilván az ásványok. Sú to minerály. Hol vannak az ásványok az emberi testben a legnagyobb koncentrációban? A kde sú v ľudskom tele minerály koncentrované na najvyššej koncentrácii? Fogak. No v zuboch. Így a fogaknál a sejtemlékezet a legmélyebbre és a legtávolabbra mutat. Čiže bunková pamäť pri zuboch je tá pamäť, ktorá siaha najďalej a do najväčšej diaľ. Ki volt írva a nepočuť ani Istvána. István, be kell kapcsolnod újra a mikrofont. Ki volt írva egy biológiai fogásznőnek a rendelőjében, Badenben, ez Ausztria, a következő szöveg. V Bádene v Ausztrii jedna biologická zubárka a mala vyložený tento text v ordinácii. A fogorvosok végzik a legmélyebb munkát, hiszen a gyökerekig hatolnak. Zubári vykonávajú tú najhlbšiu prácu, lebo idú až po korene. Erre céloz Michel Monteau, hogy olyan mély dolgok jönnek fel, és olyan mély dolgokra tud rávilágítani egyszerűen a fogak olvasata, amihez hasonlót nem ismerek. Na to poukazuje aj Michel Monteau, že až také veci sa dajú odhaliť, až do takej hĺbky sa dá ísť odhaľovaním vecí, čítaním zubov, čo podobnú metódu nepoznám žiadnu inú. Ez a metódus, és vagy éppen művészet, vagy orvoslás gyakorlatilag a dentozófia. Táto metóda, alebo nazvime to umením, alebo nazvime to liečením, je práve dentozófia.
Ďakujem veľmi pekne. Takže mnohí z vás ste sa práve teraz možno dozvedeli a tak začínate možno prepracovávať ten štandardný postup, ktorý my máme zaužívaný v oblasti štandardnej zubárskej alebo stomatologickej tej starostlivosti. Tehát mám to preložiť? Sokan most találkoznak először ezzel a filozófiával, és kezdik átértékelni a standard fogászati és a standard fogakba való beavatkozási metódusokat. Na most, a hagyományos fogorvosláshoz nekünk semmi közünk. My nemáme nič spoločného s klasickou medicínou. A mi tudományunk egy teljesen természetes, ártalmatlan kicsi eszköz. Naša veda je úplne naturálna, neškodná a je to vlastne maličký nástroj. Maga Michel Monteau el is zárkózik a hagyományos fogorvoslástól. Michel Monteau sa úplne dištancuje od klasickej zubariny. Áno, tomu rozumiem, ale na začiatku, keďže my tiež vieme porovnávať iba s tým, čo sme zažili a s čím máme my skúsenosti osobné, tak aby sme sa upravili a postupne počas tohto celého rozhovoru, aby sme si tam povsunuli tie malinké, tie pucle, ktoré sa tak pekne ku koncu vyskladajú. Tehát mindenki csak azzal tudja összehasonlítani, amit már ismer, vagy amivel találkozott, és azt szeretném, hogyha ennek a beszélgetésnek a során szépen a puzzle-nak az apró darabkáival kiraknánk úgy ezt a történetet, hogy mindenki értse meg, hogy miről van szó. Így van. Akkor kezdjük. Takže poďme do toho. A fogorvoslás tömi és javítja a fogakat. Mi ezt nem csináljuk. Zubári vám dávajú do zubov náplne a opravujú zuby. My toto nerobíme. A hagyományos fogszabályozás külső erők segítségével húzza a fogakat, ahova tudja, fizikai szinten, és a helyet fogak eltávolításával végzi. Klasická zubárska regulácia chrupu fyzickou silou natláča, posúva zuby na nejaké miesto a miesto na posúvanie zubov vytvára vlastne vytrhávaním ostatných zubov. Mi pedig ezzel gyökeresen ellentétesen my úplne opačne belső erőket aktiválunk, aminek folyamán a központi idegrendszer folyamatos stimulálásával nyerjük a teret. Aktivujeme vnútorné sily organizmu, aktiváciu vykonávame kontinuálnou stimuláciou centrálnej nervovej sústavy a vďaka týmto silám a tejto aktivácii vieme vytvárať ten vnútorný priestor v ústnej dutine. Alapvető különbség, hogy nekünk semmiféle mellékhatás, szövődmény, rizikó nincs. Základným rozdielom je to, že my nemáme žiadne vedľajšie účinky, nemáme rizika a nemáme aj ani svődmeň alebo nejaké choroby, ktoré by sa mohli z tejto metódy vyvinúť. Mellékhatás, igen. Viszont ott a hagyományos fogszabályzásnál rengeteg mellékhatás lehet. Ezeket klasickej regulácii chrupu máme množstvo definovaných vedľajších účinkov. Olyan sok defekt lehet, hát repesztik az állkapcsot, megfúrják a koponyát, elképesztő brutális módszereket alkalmaznak, és ezt előre aláíratják az emberrel, hogy semmilyen felelősséget nem vállal a munkát végző és az eszközöket gyártó. Ő maga a felelős, používané metódy sú natoľko brutálne, však si len pomenujte, že aké zásahy robia na hlave toho pacienta. Úplne až navrtajú vám lebku alebo vyvolávajú prasknutie čelustných kostí a dajú vám dopredu podpísať papier, že tí, ktorí na tú prácu na vašej hlave vykonávajú, nenesú za tú prácu žiadnu zodpovednosť a plnú zodpovednosť za to, čo sa udeje, nesiete len vy a to vám ešte dokonca dopredu dajú aj podpísať. Ez egy természetes, kíméletes módszer, a miénk. Naša metóda je veľmi naturálna a úplne šetrná. Ez a válasz. To je moja odpoveď. Ďakujem veľmi pekne. Inakšie tento dnešný som si tak uvedomila, že toto máme aj dva v jednom, pretože sa môžeme naučiť
jazyk našich priateľov v Maďarsku, takže nech sa páči, kľudne skúste si aj slovíčka popri tom opakovať. Takže nemusíte sa nudiť a čakať, ale skúste, možno niečo nájdete. Dobre, ja tam mám tiež osobnú skúsenosť a preto sa táto metóda stala aj takou obrovskou mojou srdcovkou, pretože ja mám tiež zažité naozaj brutálne príbehy priamo v tejto ústnej mojej dutine, ktorá sa nachádza tu. Síce na prvý pohľad možno vyzerá úplne, že čarovne, ale na druhý pohľad to až také geniálne nie je. Chcela som uchrániť od týchto brutalít moju dcéru a keď som videla, že naozaj sa tam ten chrup nevyvíja takým spôsobom, akým by sa mal a možno viacerí z vás ste aj videli tú demonstračnú a fotku, ktorú som teda dávala a ja som aj doktorovi Kelemenovi oznámila, že pokiaľ to naozaj bude fungovať a je to tak, ako to funguje, tak ja budem nezastaviteľná a budem naozaj chcieť, viete, niekto zachraňuje stromy a bobry, ja zachraňujem zuby a je to naozaj nádherná a krásna cesta, lebo to fakt, že funguje. Takže dôkazom je aj moja 13-ročná dcéra a ja som na ňu naozaj že veľmi hrdá, veľmi pyšná. Mne za každým sa hrnú slzy do očí za to, že sa to dá aj tak jednoducho a nemusí prežiť to, čo som všetko prežila ja. Ja by som teraz, ona tu teraz nie je, ale viem, že tu máme medzi vami jedného hostia alebo hostku, ktorá už má aj svoju vlastnú skúsenosť s touto metódou Dentosofie. Môže sa prihlásiť? Hát én csak annyit lefordítok István neked, hogy Mirka azt mondta, hogy vannak, akik fákat és hódokat mentenek, ő pedig a gyerekeket akarja megmenti a brutalitálásától a fogszabályzásnak, és azt hiszem az Erikát. Én is. Erika, vítame vás. Viete za trošku nižšie kameru, lebo vidíme, máte síce krásne okuliare, ale vidíme ich iba do pol a ústa vám nevidíme. Takže nižšie. Ústa takto? Fantasticky. Vítajte. Už som dobre nastavená. Áno, áno. Super. Poďte medzi nás. Povedzte nám teda, že... Môj príbeh, teda vám môžem porozprávať. Ale aby sme tu neboli... Áno. Tak ja tiež moju skúsenosť. No. Ja som nosila strojček v puberte od 10 do 14 rokov, ale napravali mi len horné poradie zubov, lebo to bolo najnutnejšie a ešte neviem, koľko ďalších rokov by som nosila, keby sa riešili kompletne aj spodné zuby. Takže vtedy mi vytrhli hore jeden zub vľavo, jeden zub vpravo a horné zuby ako tak sa dali do poriadku, lenže časom vlastne vzadu som prišla o jednu osmičku, ktorá ani nebol pokazený zub, ale musel sa vytrhnúť kvôli zápalu ďasna, sa rozhodol zubár, že vytrhne, tak sa poposúvali nejak zuby zas tak, že ten hryz už som nemala správny a prednedávnom, pred pár rokmi mi navrhol, že predsa len by bolo dobre niečo urobiť aj so spodnými zubami, lebo už nevie, ako mi má zablombovať jeden zadný zub, lebo nepasujú tak s tým horným zubom. Tak som sa rozhodovala teda, že dám sa na to, lebo existujú už teraz tie neviditeľné strojčeky, ktoré sú esteticky priateľné. A čakala som dosť dlhé mesiace na to, aby som sa dostala na ortodonciu ku klasickému teda zubárovi, ktorý sa venuje napravaniu zubov. A spustila som sa do toho, že teda dám si vyrobiť, objednám si teda ten neviditeľný strojček a už počas konzultácií mi hovorili, že pravdepodobne ešte nebude sa dať len jednoduchým nosením tých neviditeľných dlách alebo strojčeka riešiť túto situáciu, ale že musím prísť o ďalší zub. Veľmi nerada, ale dala som sa na to, lebo nepoznala som ešte inú metódu, túto dentozofiu, že by sa to dalo riešiť aj ináč. A ako vidíte, neviem, či vidno, ja som mala vyrobené teda už aj konkrétne tie neviditeľné strojčeky. Tuto sú v sáčku. Musíte ísť trošku vyššie, ak sú neviditeľné, tak ich asi nebudeme vidieť. No v sáčku sú, ja ich vyberem, že toto bol posledný. Každý týždeň som menila teda. Áno. Tak to vyzerali na horné a spodné zuboradie. Dosť to tlačilo, keď som si ich nasadila. Sú neviditeľné, čiže počas jedla som si ich mohla dávať von
Bolo to aj praktickejšie, lebo jednak aj jedlo môže ísť pod to, tak to treba vyčistiť a za každým, keď som jedla, tak hore dole čistiť zuby a tlačilo to, lebo to aj muselo, čiže to tým tlakom riešilo posun zubov. A ešte čo bolo najviac nepríjemné, tak to mi dopredu ani nepovedali, že na zuby mi budú nalepovať tzv. Attachmenty. Takú hmotu na niekoľko zubov, asi 5-6 zubov, kvôli tomu, aby tú rotáciu tých zubov vedeli lepšie zabezpečiť. Plus ešte na zadných šeskách dole som mala kovové gombíky, oni to nazvali. Čiže to malo taký hrot, kde som zahákla gumičku a na hornej kolajničke tiež je taký zárez, kde som tú gumičku mala tiež pripevniť a vlastne tak ten zadný zub sa ťahal nejak dopredu, aby ešte viac zintenzívnili ten posun zubov. To už bol akože dosť vrchol, nepríjemné, lebo s tým som ja dopredu nerátala. Však aj reklamy hovoria len o tom, že nasadíte si neviditeľný strojček a v pohode No, nosíte 20-22 hodín a čo, a nie? to je celé. Lenže tieto, čo mi nalepili na zuby, to som stále cítila, že mi tam niečo zavadzia v zuboch, ako v chrupe na tých zuboch. A čo sa stalo začiatkom mája, čiže strojček som nakoniec nosila tak, že vytrhli mi zub, ešte som čakala, kým sa to zahojí a od februára, asi od 10. februára do konca apríla som nosila poctivo, bola som aj na kontrole s tým, že všetko dobre pokračuje, až kým mi neodpadol ten jeden gombík kovový. Prehltla som to, ja som si to ani nevšimla kedy. Ja som to zjedla s jedlom a zhrozená celú noc som nespala, že čo z toho bude, že niekde to mám v tele. Že to nič, že nalepia mi nový. A vtedy už som sa nejak dočítala, neviem, ako mi tá reklama vyskočila cez Facebook, že existuje prirodzené napravanie chrupu. Začala som o tom čítať. Objavila som najprv tú maďarskú stránku, webová stránka, ktorá existovala a začala som o tom rozmýšľať, že škoda, že som o tom skorej nevedela, že keď sa to dá riešiť aj bez trhania zubov. A som sa rozhodla vtedy, že prihlasím sa k doktorovi Kelemenovi na konzultáciu a opýtam sa ho, čiže čo v mojom prípade, keď už som začala nosiť tento neviditeľný strojček, že či môžem teda prejsť na tú jeho metódu. A zavolala som teda tomu pôvodnému lekárovi, že nejdem v tom pokračovať. On ma presviečal, prehováral, že dajú dole tie prilepené attachmenty, že či tak nechcem nosiť ďalej tie strojčeky, lebo ja ich mám vyrobené tuto za celú krabicu, zaplatené tisíce. A už tie peniaze nevrátia. Samozrejme, to už je na moje. Obraz spraví. To bude pekné. No, takže od 10. mája som začala nosiť tento aktivátor. Teraz ho hľadám, že kde som si ho Teraz dala. je to Blair Witch. Áno, teraz tento už mám druhý. Najprv som mala ten zelený. Ten mám už odložený. A teraz už je druhý po 4 mesiacoch, po 5 bol vymenený. No a môj pokrok, však má ho aj doktor Kelemen, ale ja by som mohla vedieť aj nazdieľať obrázok. No, to asi bude trošku technický problém, neviem, či to bude vidno, ale hlavne stajte prosím vás trošku nižšie, aby sme vám videli tie krásne ústa a zuby. Takto? Lebo áno, teraz... tak, stop. Áno. Super. Teraz, keby som skúsila, neviem, že či by to išlo našerovať. No neviem, to by som musela asi tu povoliť, lebo zatiaľ vidím... Aha, sharing is not turned. Send refresh. refresh. Ak dáš ešte Áno, kód. dobre, máme. Poďte. Áno, a... Teraz ste všetci určite v napätí. Kým budete hľadať, tak ja len poviem, že aha, Ištván to má, myslím, pred sebou, doktor Kelemen. Áno, vidíte, počkajte. A moje šerovanie nevidno? Zatiaľ nie. Nie. Lebo ja už mám na mojej obrazovke tie obrázky, ktoré som chcela. Dohodníme sa tak, že komukoľvek to bude chcieť, veľmi radi pošleme. Dobre? Alebo u doktora Kelemena je tiež ten obrázok. Takisto... S mojím pokrokom pri vstupe, teda na začiatku som mala odfotený chrup. Každý mesiac si to fotím. Výborne. Meg tudom mutatni, Enikő, itt van nálam.
Ja vstúpim do toho, potom samozrejme vieme vyzdieľať aj na oficiálnych stránkach, dostanete link, alebo takisto Áno. na Facebooku nájdete. Doktor Dobre? Kelemen to vie ukázať aspoň takto do telefónu. On tam má pri sebe všetky fotky. Dobre, môže First prísť. photo, No, neviem, či to Toto je 10th of prvá May. fotka. 10th of May, 5 months later. OK, 5 mesiacov neskôr. jasné. No pre všetkých, Toto je- pre ktorých Prekrásny. je to málo, alebo to nevideli teraz, alebo tak akože pýtajú, že no jasné, to čokoľvek tam môže byť vidno, takže dáme to na Facebookovú stránku a budete to krásne vidieť. Povedzte teraz, ak ste teda ešte toto nezažili, ale viete, ako ste vy krásne opísali, keď ste to začali opísať, ja som sa normálne spotila, mne tu išiel teraz taký pot, lebo som si presne predstavila moje obdobie od 12 do 17 rokov, čo som prežila a to je teda dlhý príbeh. Áno. Ale pointa, že z vášho pohľadu, aký je to rozdiel v tejto terapii? Je vôbec nejaký? Že čo to vlastne je toto? Obrovský. Tie kolajničky neviditeľné, tie ma tlačili, no keď si ich zase ďalšiu sadu, keď som si nasadila, no za každým. To taký ťah, ako keď topánka vás tlačí, tak to tlačí v ústach na každý zub. Po pár dňoch už si zuby zvyknú, už povolia, už sa to pohne nejak, ale o týždeň znova vyhodnotia to, či môžete prejsť na ďalšiu, tedy zase máte tlak. A 20-22 hodín tie kolajničky sú v ústach. Oproti tomu aktivátor celú noc, vydržím celú noc a cez deň, najmä po obede, medzi 1 a 4, minimálne vtedy na tú 1 hodinu, plus to aktívne cvičenie, ktoré vám teda odprezentuje doktor Kelemen, také dýchanie treba s tým robiť, ale absolútne toto netlačí, veď to je také voľné, môžem si to nasadiť. No, ako vám to pristane? A vlastne žiaden tlak necítiť a úplne v pohode. Možno niekomu to zo začiatku robí také, že nepríjemné, že má niečo v ústach, ale ja som bola možno aj to, že zvyknutá, že už aj pred tým detstve, že som nosila nejaký strojček, ale oproti týmto kolajničkám to je neporovateľné. Jednak aj to, že samozrejme, keď pri jedle to nemáte v ústach, cez deň, kto môže, tak môže mať kľudne niekoľko hodín aj cez deň, ale na noc mne to vyhovuje, že celú noc mám to v ústach. Dobre, čiže teraz chrápanie to Teraz zabraňuje. sa spýtame doktora Kelemena, nech povie, že ako teda prebieha táto terapia. Aby si to teraz ľudia vedeli predstaviť, hlavne tí, mnohí, ktorí teda majú tie skúsenosti, tak ich teraz zamrazilo a predstavili si tie svoje a chcú to inak, alebo svojim deťom alebo rodinným príslušníkom by chceli spôsobiť menej utrpenia. Takže položme doktorovi Kelemenovi otázku, ako teda prebieha táto terapia. Tehát ugye sokan, akik itt most hallgatták ezt, amiről beszéltünk, így biztos, hogy csurgott a víz a hátukon, mert visszagondoltak a saját szenvedéseikre, amiket megéltek, és akkor pont ezért szeretnénk föltenni neked a kérdést, hogy zajlik nálad ez a terápia, hogy történik. Hát ha eljön valaki, megnézzük a fogait. Ak niekto príde ku mne, tak v prvom rade sa pozrieme na jeho chrup. Megnézzük, hogy mi a probléma. Pozrieme sa na zuby, pozrieme, aký je problém. Hála Istennek, Michel Monto egy géniusz. Chvála Bohu, Michel Monto je géniusz. Ezért azt találta, mivel olyan 16-20 féle szájtípus létezhet a Földön, podľa neho môže existovať na Zemi 16 až 20 typov chrupov, tak vymyslel. Mind a 16-20 darabra legyártotta a készüléket előre. Tak vymyslel to, že na všetkých 16 až 20 typov chrupov dopredu sú vyrobené presne typologicky tie strojčeky alebo nástroje. Nechcem to nazývať strojčeky, ale skôr nástroj. Ezért nincs szükség röntgenfelvételre. Práve preto nepotrebujeme rentgenový záber. Nincs szükség mintavételre. Nepotrebujeme brať odtlačky a vzorky. Az egész sokkal egyszerűbb. Úplne celé je neporovnateľne jednoduchšie. Kiválasztjuk a megfelelő készüléket az illetőnek. Vyberieme ten najvhodnejší strojček pre tú osobu.
Ebben még az is benne van, hogy kinek milyen a temperamentuma, a habitusa. V tom dokonca je zahrnuté aj to, že kto má aký temperament, aká je osobnosť, aké má správanie. Teljesen más készülékre van szüksége egy halak típusú embernek, mint például egy kosnak. Úplne iný strojček potrebuje človek typu ryby, keď pôjdeme podľa ascendentu, než taký barán. Itt mi csak kizárólag az orvosi asztrológiával foglalkozunk, ami Hippokratesztől van. My sa tu zaoberáme iba lekárskou astrológiou a tá vieme pochádza od Hippokrata. Amiután eldöntöttük, hogy milyen készülékre van szüksége, Keď sme vybrali, že ktorý nástroj potrebuje ten človek, elmagyarázom a használatot, vysvetlíme mu, ako sa používa ten nástroj és kipróbálja az illető magát a használatát, a hordást. a tam osobne hneď na mieste ten človek vyskúša, aké je to nosiť, mať v ústach ten nástroj. Itt van két meglepetés. Tu vzniknú dve prekvapenia. Amikor ugyanis a szájüreget kinyitjuk, Lebo vtedy, keď otvoríme ústnu dutinu és a nyelvet megfelelő pozícióba helyezzük, a tým sa jazyk dostane do vhodnej pozície, ez a speciális kicsi strojcsek pedig elkezdi a központi idegrendszer stimulálni, a tento maličký špeciálny, tak teda nástrojček začne stimulovať centrálnu nervovú sústavu. általában jelentkezik egy kellemes jelenlétérzés. Megnyugszik az ember. Vo vnútri v ľuďoch sa zvykne objaviť taký príjemný pocit prítomnosti. Človek sa ukludní. Prítomnosť toho slova zmysla, že tu a teraz. Byť v tom Fizikailag annyi történik konkrétan, fyzicky, čo sa udeje, je to konkrétne, hogy a két agyféltekét összehangoljuk, že dve mozgové hemisféry sa prepoja. a készülékkel automatikusan történik ez. Toto sa udeje automaticky. Proste vďaka tomu, že ten nástrojček sa vloží do úst, tak sa to udeje automaticky. És a megfigyeléseim szerint a két legfontosabb meridiánt összekötjük. A podľa mojich pozorovaní, čo vnímam, aj to, že prepojíme dva najdôležitejšie meridiány nášho tela. És az energia elkezd tudni áramolni. A energia sa začne prúdiť. A legtöbb embernek a teste túlélő üzemmódba funkcionál. Telo väčšiny ľudí bohužiaľ funguje v tzv. Móde prežitia, v default móde. Spirituálisan vagy szellemileg Michel nekem azt mondta, Spirituálne, alebo teda duchovne, Michel mi povedal následovné. Steven azt mondja, az a feladatunk, hogy a jelen pillanat teljes körű megélését tudjuk biztosítani parazita gondolatok nélkül. Steven, našim poslaním a našou úlohou je to, aby sme ľuďom zabezpečili čo najúspešnejšie prežitie prítomného okamihu, bez toho, že by sa objavovali parazitujúce myšlienky. Lehet, hogy éppen a kedves itt jelenlevőknek is a fejében rohangálnak a gondolatok kibe össze-vissza. Je dosť možné, že aj v hlavách tu prítomných našich hostí, ktorí nás tu počúvajú, hore dovnútra, von, hore, dole prebiehajú myšlienky, ktoré sa tam preháňajú v ich hlavách a nevedia ten tok myšlienok zastaviť. Főleg a fiataloknál, a 25-30 alattiaknak ez nagyon jellemző. Je to veľmi charakteristické napríklad na mladšiu generáciu, na ľudí pod 30-kou, pod 25-kou. A dolgokat túl elemzik, majú tendenciu prílišne analyzovať veci. Állandóan gondolkodnak. Neprestajne premýšľajú. És szoronghatnak, mindenféle ok nélkül aggódhatnak. A môžu prežívať úzkosti alebo obavy bez konkrétnych príčin. Alapvetően így. Toto sú základy. Krásne vysvetlené. Ďakujem teda veľmi pekne. Ja do tohto ešte dám takú možno zábavnú vsúku, že častokrát my si ani neuvedomujeme, že čo všetko so všetkým súvisí a presne
táto technika s týmto, ako ste to krásne pomenovali, a ja to idem teda tiež používať nástrojčekom, ako dokážeme si pomôcť. Ja si pamätám na ten moment, keď moja dcéra, vtedy mala 12 rokov, si dala tento nástrojček do úst, tak na mňa pozerala a hovorí, že vieš, mami, že predtým, keď som sem prišla, že som mala pocit, že mám hlavu takto na dve časti a teraz ako keby sa mi zrazu spojila a bol kľud. A keď sa pýtali jedného z najúspešnejších biznismenov v Amerike na jednej tlačovej konferencii, že ako je to možné, že on je taký úspešný, tak im odpovedal, že je to v podstate veľmi jednoduché. Ja dokážem 1 až 2 minúty nemyslieť vôbec na nič. A všetci sa mu začali smiať, tak on hovorí, že dobre, tak si to stopníme. 1 až 2 minúty, poďte si to vyskúšať. A po 5-10 sekundách všetci sa začali ošívať, že aha, tak počkať. Čiže toto je to najvážnejšie a najdôležitejšie v živote. Dobre, čiže aký je teraz následne postup, keď by niekto mal záujem z divákov, aj tí, ktorí to budú pozerať neskôr, o túto formu terapie? Hát mi most akkor a következő lépés, hogyha a nézőink közül valaki érdeklődik és szeretné ezt a terápiát, akkor mit kell tennie? Kérem, fáradjon fel az Organická regulácia klubu.sk-ra. Pekne vás poprosíme navštíviť internetovú stránku Organická regulácia chrupu.sk. Ott még vannak szabad helyeink erre a hétre. Napríklad tam máme ešte voľné termíny dokonca aj na tento týždeň. De február 14-től is szeretettel várunk mindenkit. Ale vo februári znovu prichádzam do Bratislavy, od 14. februára tu budem a srdečne vás očakávam. Super, ďakujem veľmi pekne. OK, Super, köszönöm. Ako to potom prebieha ďalej? Čo si máme opakovať v slovenčine? Mi történik utána, ha valaki jelentkezik? Hát én arra fogom kérni, hogyha már itt van, akkor fáradjon fel a honlapunkra, amit már az előbb említettem. Van fönn 3 élő videó. 1 cseh nyelven, 2 szlovák nyelven. Kérem, nézze meg! Všetkých našich divákov pekne poprosím, že keď už urobia tú námahu a navštívia našu webovú stránku, tak v prvom rade ich poprosím. Máme na našej stránke 3 videá. 2 sú v slovenčine, 1 video je v češtine. Prosím vás, pozrite si tie nahrávky. Rengeteg információt fog kapni belőle. Dostanete množstvo informácií. Februárban nagyon bízom benne, hogy el tudom hozni Michel Montaux könyvét szlovák nyelven. Pevne verím, že vo februári už budem mať so sebou aj slovenské vydanie knižky Michela Montaugsa u seba. És akkor az egy óriási lépés lesz. Mindenkitől azt fogom kérni, csak utána jöjjön, miután ezt elolvasta. Nagyon fontos, tele van információkkal. To bude obrovský krok a potom možno vás aj poprosím, že príďte ma navštíviť alebo objednajte sa ku mne až po prečítaní knižky, lebo tá knižka je nadúpaná informáciami a budú pre vás veľmi prospešné. Mirka, valamit mondani akar ehhez? Áno, určite s tým súhlasím. Nebojte sa, nie je to nejaká hrubá knižka, je to úplne takéto niečo tenučké, lebo ako som na začiatku avizovala, že tie najdôležitejšie informácie a mnoho múdrych ľudí vám to potvrdí, že čím tenšia knižka, tým naozaj dôležitejšie a zaujímavejšie informácie. Takže to máte zlúpnuté za chvíľočku a takto vám to otvorí oči a naskáču vám tam všetky súvislosti, ktoré napríklad doteraz ste si ani neuvedomili alebo unikali. Naozaj, že vynikajúca práca a odporúčam každému a veľmi sa teda teším, že bude v slovenskom jazyku, lebo je to nutné pre nás. Ja si nemyslím ani, že doslova je to možné, ale je to nutné pre nás, aby sme si my zachránili náš vlastný chrúb, aspoň nejaké reparačné práce, konkrétne v mojom prípade, alebo potom, aby tá mladšia generácia nemusela takto trpieť. Ja som dokonca minule pozerala v jednom dokumente, kde ja neviem prečo to bolo na STV a moderátorka tam predstavovala mučiace techniky z toho nejakého 17. 18. storočia, tak ja som takto na to hľadala, že to nemyslíte vážne, že toto bolo predtým brutálne, ale toto, čo je teraz, je ešte maxi brutálne a dokonca si za to ešte musíme zaplatiť a nemalé peniaze. Samozrejme, tam potom idú ešte otázky, že prečo ľudia majú teraz taký chrup a teda, ale to je na neskôr.
Takže nabiehajú nám tu ďalšie otázky, ak dovolíte, aby som... Jönnek a kérdések a chatben, úgyhogy azokat megnézi a Mirka. Ja by som rada niektoré prečítala. Čiže otázka je, od akého veku je možné aplikácia tejto metódy? Melyik kortól, hány éves kortól lehet applikálni ezt a metódust? Ott van fönn a Organická regulácia Grupobotka SK-n a gyakran ismétlődő kérdésekben 34 kérdésre a válasz. Na stránke Organická regulácia chrupu.sk máme tie najčastejšie kladené otázky zodpovedané. Je tých otázok 34 a odpoveď na túto otázku je aj tam. 3 éves kortól már van készülékünk. Od 3 rokov ináč máme už nástrojček. Super, takže plus minus od 3 rokov, výborne. Máme tu ďalšiu otázku, že je vhodný aj pri mostíku? Nemôže sa mostík prasknúť pri postupu? Akkor is lehet hordani, hogyha valakinek híd van a szájában? Nem lehet, hogy a híd azt megreped? Nem, mert természetes a módszer, és a központi idegrendszer stimuláljuk. A központi idegrendszere az illetőnek tisztában van a behelyezett híddal, nem bántja. Nemôže sa stať, že ten mostík praskne, lebo tá vaša centrálna nervová sústava si je presne vedomá toho, že máte mostík v ústach a vie aj, kde je umiestnený a nemôže sa stať, že by prasklo. Lebo my vlastne účinkujeme cez tie jemné sily. Krásne. Toto je zaujímavá otázka, toto by aj mňa zaujímavá odpoveď. Rieši sa týmto prístupom aj zubný kas? Megoldja ez a metódus a fogoromlást is, a fogak romlását? Nem arra való, viszont Michel Monteau megfigyelte, hogy a száj immunitása jelentősen megemelkedik a használattal. Metóda nie je určená na predchádzanie zubnému kazu, ale Michel Monteau pri svojich pozorovaniach si všimol, že používaním nástrojčeka sa zvyšuje imunita ústnej dutiny. Ahogy a fogaknak természetes módon a helyére kerülnek, tehát a fogak helyükre kerülnek, meg lesz a fogak közt a természetes öntisztuló rész. Tým, že sa tie zuby dostanú na svoje prirodzené miesta v tej ústnej dutine a v tom chrupu, tak sa vytvoria tzv. Prirodzené samočistiace plôžky tých zubov, lebo keď sú dobre uložené tie zuby, tak sú tam tie samočistiace plôžky, kde prebieha samočistenie. Mert a legtöbb embernek torlódottak a fogai. Pretože Tehát össze vannak szorítva. Väčšina ľudí má natlačené na seba tie zuby a sú úplne, že poposúvané jeden zub na druhý. Super, zaujímavé. Môžem teraz ukázať, ja našla som tento obrázok, neviem, ako to vidno. Poďte, Erika, dajte to pred tvár úplne vysoko, aby vás nebolo vidno. Ešte? Ešte vyššie. Tuto bol môj východiskový stav. Neviem, či vidno tie spodné zuby. Vidno, to je taký bežný stav. Čiže najmä tie spodné ja som mala krivé. A ako postupne, že máj, jún, júl, august, september, október a teraz tam chýbajú ešte november a december, ale ukážem vám, toto je... Január budeme mať v priamom prenose. Toto je z januára. Neviem, vidno to? Vidno, však mi vás vidno. Toto je z januára. Ukážte sa. Môžem potvrdiť, že spodné zuby, nemala som tam toľko priestoru, aby som tam medzi zubie vedela si čistiť 40 rokov. A teraz začínam už všetko proste, zmestí sa tam medzizubná kefka a parádne sa to čistí. Už jednak aj toto. Okrem toho, čo povedali, že teda aj samočistiaci proces tam ináč prebieha, ale aj mechanické čistenie je teraz možné. Čo som nedokázala vôbec nič tam dať medzi zuby 40 rokov, tak teraz už sa dajú pekne čistiť tie spodné zuby. Vidíte, aj vy všetci ste teraz takí šťastní, že ste sa sem klikli a že ste to našli tak, ako sme boli šťastní aj my, že doktor Kelemen si našiel ten čas a priestor a prišiel sem a teraz určite vám stoja všade chlpy, ale poďme na ďalšie otázky, lebo sú veľmi zaujímavé a sa teším na odpoveď. Takže
Na stránke som sa dočítala, že funguje aj na pomočovanie. Ako je to teda možné a je vhodný teda aj na riešenie takýchto prípadov? Akkor u detí myslíme. U detí. U detí. Tehát, hogy az oldalon azt is olvastam, írja itt egy a kérdezők közül neked, hogy bepisilés ellen is hatékony ez az eszköz. Tehát, hogy tényleg így van, hogy segít a gyerekeknek a bepisilés ellen? Így van, én magam Romániába, jaszom Rumunsko, csináltam egy ilyet, egy kolozsvári, egy Kluzsba egy kislánynak, de Michel Montónak több ilyen példája is van. Ott a Áno, fogak je ezt to jelzik. tak. Ja som v Rumunsku, v Kluži, robil, vlastne sa toto podarilo dosiahnuť u jedného dievčatka a Michel Monto má viacero takýchto skúseností. Dúfam, že stačí ako odpoveď. Ďakujem veľmi pekne. Ďalšia dobrá otázka, že dobrý večer, mňa by zaujímalo, že ako dlho trvá táto terapia, alebo podľa čoho sa nastavuje jej dĺžka? Jej dĺžka. Tehát, hogy az kérdezi a kérdező, hogy mennyi ideig tart egy ilyen terápia, illetve mi szerint határozzuk meg az idő hosszúságát, hogy meddig kell ennek a terápiának folynia. A kettő dologtól függ. Záleží to na dvoch veciach. Első, mekkora a változás, a pandémia az illető szájában. Záleží to od toho, aký je ten východiskový stav, aká je veľká, on používa výraz pandémia, aká je veľká tá pandémia v ústach toho človeka. A második, hogy mennyi időt használja az illető. A druhá vec záleží od toho, že ten človek koľko denne nosí vlastne ten Ez azért fontos, mert ez az eszköz annyira humánus, hogy még a hordása is tökéletesen önkéntes. Preto je to veľmi dôležité, lebo ináč ten nástroj je až natoľko humánny, že jeho nosenie je založené na totálne dobrovoľnej báze. Láttuk az Erika példáját, ő rendesen betartott mindent. Én még ilyet nem láttam. 5 hónap alatt ekkora változást egy nem gyereknél hihetetlen. Vidíme príklad, Erikin príklad, ktorý nám to ona ukazuje. Ona nosila ten strojček úplne, že podľa inštrukcií dodržala všetko do poslednej bodky a do posledného písmena. Ja osobne som ešte takúto veľkú zmenu počas 5 mesiacov som nevidel u nikoho iného prebehnúť v ústnej dutine, až na deti. Proste u dospelého človeka som ešte nevidel takúto zmenu. No už áno. Máme dôkaz. To je perfektné. Super. Ďalšia otázka je, že... Dobrý večer. V akom jazyku sa komunikuje na konzultácii? Jó estét! Milyen nyelven kommunikálunk a konzultáción? I have a translator, English or slovenský, or čehiš. Zvyknem byť ja vo väčšine prípadov veľakrát v slovenskom znení, to teraz dodávam z mojej prekladateľskej pozície, som tam celý čas s vami, ale prekladáme do cseštiny, do szlovencsini, a doktor rozpráva po anglicky. Tehát mondtam itt azt is, hogy sokszor én vagyok ott jelen, és hogy én vagyok a doktor szlovák hangja, de hogy minden szlovák csere és angolra fordítunk. Je to úplne bez problémov, môžem potvrdiť osobne. Ďalšia otázka, s ktorou mám aj ja skúsenosti. Je možné túto terapiu zadať aj pri výmene mliečnych zubov, alebo sa odporúča počkať? Tehát a terápiát a tejfogaknak a cserélődésénél is már el lehet kezdeni alkalmazni, vagy pedig ajánlják, hogy várjunk. Így van. Nagyon jó kérdés. Tehát, Veľmi dobrá otázka. Akinek tejfoga van, azt nyugodtan tudjuk a terápiában részesíteni, azért, mert a gyerekkorban megcsinált térbővülés megmarad, azért, mert természetes. Je vhodné začať tou terapiou už aj vtedy, keď tie deti majú mliečne zuby, totiž to roztiahnutie vnútorného priestoru ústnej dutiny, ktoré sa udeje ešte v tom mladom veku, zostáva už v tej ústnej dutine, a pretože tá metóda je prirodzená. Čiže už to tak zostane aj po vypadnutí zubov.
Ste odpadli teraz. Ja budem musieť sa s vami rozlúčiť, je 19:57, mondom, hogy nekem most Boha, nenechávajte nás tu. Erika nastúpi po mne a Mirka ešte toľko len naozaj technickú poznámku. Na Zoome vieme urobiť aj taký preklad, že synchronne ľudia si vyberú, ktorý jazyk chcú používať. Keď mi zavoláte, tak ja vám to vysvetlím, že ako sa to robí. Že nemusia vždy si môžu účastníci vybrať, ktorý jazyk chcú používať. Mondom a Mirkának csak, hogy jelentkezne, mert hogy a Zoomon van olyan választási lehetőség, hogy ki tudják választani a hallgatók, hogy melyik nyelvet akarják hallgatni, és akkor dobre, ďakujem pekne. Zakončíme ešte poslednou otázkou a podľa mňa tiež veľmi dôležitou, že aká je cena daného aktivátora. Dovidenia. Dovidenia, Erika. Eniko. Kto bude prekladať? Áno, ja budem prekladať teda doktorovi Kelemenovi. Toto je úžasné. Következő kérdés, hogy milyen áron kapható ez az aktivátor? Michel Montó 8 hónapos egységekre bontotta a kezelést, mint legrövidebb intervallumot. Michel Monto určil ako najkratšie obdobie liečby 8 mesiacov. Abba 2 készülék van benne. Za toto obdobie teda tie strojčeky, 2 strojčeky by sa mali nosiť alebo teda aplikovať. Egy készülék körülbelül 8 hónapig képes terápiás hatást kifejteni. 4 hónapig, bocsánat. Jeden aktivátor alebo strojček dokáže vyvinúť teda tú aktivitu 4 mesiace. Ez a 8 hónapos egység, amire ő azt mondta, hogy ez a legrövidebb, hogy ki tudja az ember ezt próbálni, kerül 600 euróba. Čiže toto 8-mesačné obdobie, počas ktorého obdobia si vie vyskúšať ten jedinec pôsobenie toho aktivátora, takže stojí 600 eur. A v tom sú teda 2 strojčeky. Za tých 8 mesiacov nosí 2 strojčeky. 4 mesiace prvý a potom ďalšie 4 mesiace a stojí to 600 eur. Ebből a 8 hónapos egységből szokott többre szükség lenni. De általában 3-8 hónapos egység, az 2 év, már nagyon komoly eredmények vannak. Väčšinou teda potrebuje každý záujemca viac tých 8-mesačných cyklov, zväčša teda aj až 3 cykly, ale už za tie 3 cykly 8-mesačné sú veľmi, veľmi výrazné zmeny sa dajú dosiahnuť. Super, ďakujem veľmi pekne. No, ja tiež môžem potvrdiť z vlastnej skúsenosti, moja dcéra v podstate mala 11 mesiacov a mala 2 aktivátory a to je, že to vyzerá krásne. Ja keď to chodím ukazovať iným ľuďom, ktorí si naozaj prešli tou tortúrou, tak mi neveria, že to ani nie je možné týmto. A preto som aj veľmi rada, že prišla Erika, pretože tá vlastná skúsenosť v tomto prípade je veľmi, veľmi neprenosná, ale viete, že to inak to proste nejde. Nevyskúšate a neviete, ale ja vždy hovorím, že predtým, ako sa aj rozhodnete, alebo by ste sa rozhodli istou metódou štandardného, manuálneho, násilného, toho zaužívaného, dajte si chvíľku čas, porozmýšľajte, preštudujte materiály, nenechajte sa naozaj natlačiť do niečoho, lebo viacerí z vás aj so mňou komunikovali, že no, ale ja musím ísť k zubárovi, strašne dlho som tak čakala na termín, sú tam veľmi dlhé rady a keď tam nepôjdem zajtra, potom neviem čo. Buďte k sebe láskaví, dajte si ten čas, doprajte si, naštudujte si, pozrite si ten podcast, lebo je to o tom, že sú to naše zuby, aby sme potom nemuseli robiť také obrovské reparácie z nevedomosti. Lebo ono je to tak, že áno, všetky informácie prídu v nejakom čase, kedy majú prísť, ale zase treba počkať. Pribudli nám sem ešte nejaké ďalšie otázky a dokonca toto by ste mohli potom aj doktorovi preložiť, že všetkých vás pozdravujem, ďakujem, sledujem každé slovo s porozumením, ktoré sa spája s touto témou komplexných informácií a teda ďakujem vám veľmi pekne, že nám prinášate aj túto zmenu.
Ó, to pekné. Egyik néző nagyon szépen köszöni ezt a lehetőséget, hogy megnézhette ezt a podcastot, és hogy nagy csodálattal fogadja minden szót, amit itt elhangzott, és hogy még egyszer köszöni a lehetőséget. Prosím. És a Mirka még a saját esetüket mesélte, hogy a lányának is mekkora változás volt 11 hónap alatt, és hogy szinte senki se akarja elhinni, hogy ez 11 hónap alatt 80%-ban megcsinálta a kislány a problémáját. Doktor Kelemen hovorí, že za 11 mesiacov Mirkina dcéra, že vyriešila na 80% svoj prípad, teda, že to zlepšenie je až 80%. Azért, mert 100%-ban együttműködött. A to všetko preto, lebo spolupracovala na 100%. Ezt kéri Michel Monteau, 100%-os együttműködést. Aj Michel Monteau žiada, aby bola 100% tá spolupráca. To je veľmi, veľmi dôležité a to sa naozaj teda veľmi teším. A vidíte, že vás od takejto zmeny tiež môže deliť ešte štúdium nejakých ďalších materiálov k tomuto, alebo dokonca tento jeden e-mail, alebo dokonca takýto jeden podcast, alebo nejaké stretnutie, alebo konzultácia. A to sú tie čarovné momenty života, že nič sa nedieje náhodou a ja som naozaj veľmi vďačná za to, že doktor Kelemen toto predstavil aj nám na Slovensku, pretože ja som sa potila a trpela som pri predstave, že moja dcéra bude musieť absolvovať to, čo som absolvovala ja. Ak to niekedy budete chcieť počuť, tak spravím samostatný podcast, lebo je to naozaj horšie ako týranie v tých dobových pivniciach, podľa mňa. A ďakujem vám teda, že ste tu boli, doktor. Je ešte niečo, čo by ste tu chceli povedať všetkým našim fantastickým divákom? Még István felé egy kérdés, hogy van még valami, amit szeretnél közölni a hallgatósággal? Igen. Áno, ešte ďalšie. Mivel a használata 100%-os önkéntes, keďže používanie toho aktivátora je na 100% dobrovoľné, 100% együttműködést kér Michel Monteau, csak ha valaki nem teszi be a szájába, sajnos ez nem használ. Tak preto Michel Monteau žiada aj 100% spoluprácu, lebo keď niekto si to nedá do úst, neaplikuje si to, tak nemôže čakať žiadne zmeny. Tak toto nefunguje. És igazából Michel azt mondja, hogy 10-szer többet kap az ember, mint amennyit ad érte. Egy csomó egyéb más dolgát is rendezi, amit ő nem is gondolt. A naopak, že dostane 10 toľko benefitov od používania tohto aktivátora, aj na také veci to pomáha, na ktoré ani nepomyslel. Ďakujem pekne. Áno. Ďakujeme vám teda veľmi, veľmi pekne, že ste tu boli dnes s nami. Dúfam, že ste si to užili tak, ako som si to užila ja. Ďakujeme Erika za zdieľanie. Takisto čakám potom na fotky, aby sme ich mohli umiestniť aj na facebookovú stránku Organická regulácia chrupu. Určite si tam dajte like, určite si tam dajte follow. Sledujte všetky informácie a ak máte teda tú možnosť, príďte na konzultáciu, ktorá vám fakt dokáže zmeniť život alebo vašim deťom a ušetrí vás od mnohej tortúry. No a ak chcete ešte ďalšie informácie, ako sa starať o svoj chrup, tak, aby bol zdravý a čistý a nie tými štandardnými metódami, na ktoré sme zvyknutí, tak potom kliknite si ešte niekde ku mne alebo dajte si like na YouTube kanál Nanovo, kde zdieľam presne takéto informácie, alebo aj na facebookovú stránku Nanovo a dozviete sa, ako si ešte nejakými štandardnými metódami nepokaziť chrup, ale aby vám bolo naozaj dobre v tej ústnej dutine, lebo odtiaľ veľa vecí ide a veľa vecí začína a končí. Takže ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem pekne. Aj my ďakujeme. Pekný noč. Dobrú noc. Alebo to stopujem. Dobrú noc.